Ja neviem, každý, kto, ja neviem, vo veku 10 rokov objaví nejakú hudbu, ktorá ho baví a je úplne jedno, že či to je rap, metal, alebo house, techno, alebo nejaká tramská muzika, tak v určitom momente si predstaví, že by tú hudbu rád robil aj on a potom to robí a robí to tak dlho, že a nastane ten moment, že má večer v klube koncert a príde tam x ľudí, ktorí zaplatia vstup, alebo že sa mu ozvú z festivalu, napríklad z Rosničky, že chcú, aby tam hrala tá kapela. Takže a medzi tým sa dialo to, čo voláme život. Technicky my sa nemôžeme označovať za muzikantov, ale máme Rolanda Kánika, ktorý tu sedí a ticho dozerá. A on je ochotný tráviť s nami čas, či už na pódiu, alebo v štúdiu. A potom môžu vzniknúť pesničky, kde sú aj nejaké naozajské akordy. Jak dlho vystupujeme? Väčšinou hodinu. Tak hodinu alebo 70 minút, ale na festivaloch to záleží podľa toho, jak je rozvrhnutý časový line-up, takže na niektorých festivaloch iba 45 minút alebo 50. Detstvo je fučno, dnes médiny sleduj. Už aj dilem máš šetiny a MacGyver hudbouka problém dať to dokopy. Pamele ťahá na 50, prehistory, je už prehistory. Obstarožný pán, čo do sveta nevybúcha nič, len a vecerník vrzga, no zbytočné údery. Lomíci vlastne nikdy neboli lúmeni. Milión dôvodov byť pod vodou, tak ktorý bojujú s hladinkou. A teta Elenia si už užíva dôchodov. Chápeme ženu Jamesu, že už aj ona má dosť kokotov. Baví nás na tom, ja si myslím, že nielen tá samotná mágia toho koncertu, ktorý je vždy ako keby je to prežívaná mágia na novo, čo ma veľmi mňa osobne zaujíma, že aj keď človek repet stále opakuje tie isté pesničky, tak stále to nová mágia, je to skvelé, je to úžasný pocit. Ale zároveň si myslím a dovolím si tvrdiť, že sme celkom zábavná partička ľudí, že nás vie baviť aj byť v tom kokpite auta alebo byť v tom vlaku a aj tam vystupujeme potom na zastávke. Sakra už aj Jetli má okolo padíku rokov, len o rok viac než rokov. Ak vieš, ktorý rokoval si v 90-tych rokoch, je 2018 kvôli deťom šiel len dôchodok. Keby mali je len tej stále porno bolo po. Prosím ťa, tlač IL, prosím ťa, tlač IL, prosím ťa, tlač IL, prosím ťa, tlač IL. Naša kapela sa volá Modré hory a rapujú tam dvaja ľudia. Jeden je lyrik, on je lyrik. Druhý je Bene, to je. Som ja, ahojte. A na pódiu sa s nami vyskytuje počas toho času aj Roland Kánik, ktorý obhospodaruje klávesový nástroj. Odišli sme, keď som bol malý, okolo hraníc, map a drát. Zanechali lásky, zhrlili detský list a čaká na našom tajnom mieste. Ani neodpustil som si ten plač, lebo sme ležali v studenej sále s nápisom Immigrants. Sa zviechame z nasplatitých bohov, sme si tých rás, chytený v útej kultúra, kde nevytrieš pre nás kúsok lak. Kimil Cayman nájde American God, povieš mi, ako chutí strach zo života v diktatúrach. My son, všetko najlepšie imeninám, teta Vicky. Najskôr to bolo ťažké, už sme si zvykli. Privítala nás pevnina, welcome to America. Na festivale Rosnička budete môcť od Modrých hôr čakať desiatkami koncertov pre verejnú mágiu,
podaní jemne bumbepovo ladeného, polointeligentného a polo šialeného rapu. Ďalšia divnosť, nech sa páči, lirik je mo rudy, prachu šestne pálenke, nech sa páči, furt sme viac OZ než SRO, furt húpa pre ľudí, od Montevideo. Keď dievča má šerné oči, jak čučí nežná, ja mnohí a páči, sme jeden friend dnes a len hodný, kto na sere, keď berne medzi rečou, dá poklad na striportom, ja zere tým mrakom. To je Amerika, poznáš to akurát sa tak trocha ponáša na Chorvátsko. Stále sopaté a hory majú furt vlnovú dĺžku 450 nanometrov. Z rýmu sa práši, jak sme dve ňobíky, dvaja chlapci správni ako klaky Petra. Podaj to skéro mieru, benedát z elektrocigy, prásky, bratské lásky do celého Brna. Život nie je prežito, pamätáš, ak ten ti v prvom rade kolaboval s režimom, kým v kine v prvé rade sa kričalo prežito, vine tu, prežito, vine tu. The first people of America, they did what they could do to me.